videu si zahráme hru CBS Czechia Bus Simulator. Dneska si to zahrám s kamarádom Jakubom. Užite si toto video. Dúfam, že sa mi Jakub nebudú smiať. Ja nemám ani tabulu zapnutú. Tie svetla sa to trochu divne zatáča, ľudia. Na tom telefóne, fakt. Seka sa mi to. Mám len 21 FPS, mám len v telefóne. Ja som zatiaľ nenabúral teraz. Počkaj, tu je prvá zastávka. Počkaj, mám zapnuté nové zvuky. Tak prečo tu nie je žiadna hudba, tak. Ako to tu funguje? Počuška, ako sa tu otvárajú dvere? Aha, to už som zistil. Tak nič, tak idem bez cestujúceho, dovidenia. Čo mi to tu píplo? Zastávka, Lihovar. Ďalší zastávka, Pivovar. A ty si kde? A Jakub, ty si kde? Ja mám příští zastávku, Pivovar. Áno. Ja si tu na chvíľu pridám zvuk, aha, mám. Dobre. Ale to medá, že je prepracovaná. Čakaj, aha, ja som Lihovar. Ja som nechal otvorené dvere. Příští zastávka aká? Příští zastávka Mrasla. Ďalšia zastávka Mrasla. Poznáš? Máš zapnutú tabulu, Jakub? Ja som mal celú tabulu vypnutú. Musíš to červené dať späť. Ja mám zapnutú dávno. A či máš ty zapnutú? Ja už mám vypnutú. Je tu, Jakub? Ty si teraz zastavil? Je tu nejaký autobus, ktorý nemá nastavenú linku, žiadnu. To si ty? Počkaj, čo ti nadá, hej? Dobre, počkaj, akože to mám... Ja sa budem ponáhať. Počkaj, dobre. Ja som si otvoril nastavenie, prečo tá hra... Tú hru mám v angličtine, že settings. Ja som mal to byť v češtine. Či nie? Je to možno, že prvýkrát hra mal... Už som to raz skúšal off-screen, ale sa to trochu ťažko. Som to raz hral na, ako sa to povie, kontroler Xbox. Nejaký autobus je tu bez linky nastavený. Prečo je bez linky? Nie je na zapnú tabulu.
To je tak jednoduché. Na to ich naletel. Ale ja som naletel. A tam som... To som to na podporu, to som naletel. Počkaj, to mám otvoriť, aha. Teraz mi zavrel našťastie. Ja som si myslel, že mám ich otvorené, keď mi to svieti. A teraz mám zatočiť, tak po... Ale už sa blížim, len to pri tom ďalšej odbočke, vieš. Počkaj, nejaký autobus tam stojí. Počkaj ešte, kým otvorím. Dve truby, počujem, počkaj. Otvorím dvere a pojem ja. Počkaj. Brasla. No to na ďalšie počkaj. Počkaj, tam je odpočkačí. Nenarazíme sa. Vypnem tie blikačky. To kto mi tu trúbi? Ja na teba. Križanec. Trochu sa tu... Však je tam pokuta, Jakub. Keď ideš na červenú, ja už pomaličky prichádzam na zastávku a ja ťa už tam počkám. Jesenice. Jesenice. Příští zastávka. Sáry. Sáry. A môžeme ísť teda. Psári už som. Ja som už na Psári. Sa blížim na Psári. Počkaj, teraz odbočujem. Počkám ťa na tých Psári. Už to počkáme. Sáry. Tak čakám. Koľko? Ja som minus 2. Minus 2? Ja som minus 1, 2, 8, 0. 1280? 1, 2, 8, 0? 1, 2, 8, 0. A máš tam minus? Áno, prišiel na najbližšiu zástavku, ktorá je Radlík. 11, 2, Bratislava. Radlík. Trochu vytvorím priestor. Příští zastávka. Jílové. Mlečná zastávka. Radlík. Povedz, kedy môžeme, OK? Dobre. Ja počkaj. Tu už je konečná. Koľko tam máš dílov? Možno, že... Napísané jílové úprahy.
Aha, tam vidím peniaze. Jílové. Konečná zastávka. Tak pôjdeme, tak máme ísť na tie peniaze. Čakaj. Že je celkom 1200, som trochu minus 8... Minus 8,0 som zatiaľ. Prišiel som úspešne na konečnú dneska 13.11.1956. Mám dať pokračovať lince? Alebo do menu? Dobre. Počkaj, alebo možno, že bude lepšie miniatúra. Tak zatiaľ... Takže keď sa nám video páčilo, dajte lajky pre ďalšie časti z tejto hry. A my sa s vami lúčime, tak čaute.